Život je predovšetkým o zodpovednosti. O zodpovednosti za ľudí a nakoniec o všetkom, čo je okolo nás. No, život nie sú len radosti, ale aj starosti, ktorých býva občas viac. Musel som sa rozhodnúť, hoci to nebolo jednoduché. Mohol som aj odísť, ale ja som sa rozhodol. A vtedy prišli za mňou priatelia, známi, dokonca mi písali aj neznámi. Toto preci už takto ďalej nejde. Musíme urobiť niečo nové. Musíme ísť ďalej. Uvedomil som si, že ľudí nemôžem sklamať. Týka sa to nás všetkých. A nakoniec, veď my na to máme. Slovensko, ideme ďalej. Hnutie za demokraciu. Voľte číslo 8.